Investícia a investičný trojuholník. O čo ide? V nadväznosti na tému investícií by sme v tomto článku radi priblížili pojem investícia a v súvislosti s ním pojem investičný trojuholník. V článku najprv objasňujeme samotný pojem investície a potom s ňou úzko prepojený investičný trojuholník. Tieto pojmy nám majú slúžiť ako základ pri investičnom rozhodovaní. Čo je investícia? Podľa Ministerstva financií Českej republiky je investícia spôsob, ktorým možno riešiť situáciu, kedy disponujeme vyšším objemom finančných prostriedkov, než v danom momente potrebujeme. Takýto stav sa vo financiách a ekonomike obecne nazýva finančný prebytok. V širšom slova zmysle môžeme o investícii hovoriť vždy, keď si niečo v danom okamihu odoprieme s účelom ťažiť z toho pôžitok v budúcnosti. Inými slovami, ide o tzv. Odloženú spotrebu. Veľmi pekným ilustračným príkladom je príklad Robinsona Crusoe na opustenom ostrove. K tomu, aby mohol prežiť, Robinson musí každý deň chodiť na lov rýb, ktoré predstavujú jeho hlavný príjem potravy. Takto sa mu darí si potravu zaistiť, ale nedarí sa mu vytvárať zásoby na horšie časy. Pokiaľ si však jedného dňa povie, že miesto rybárčenia využije svoj čas k tomu, aby postavil malú loď, uskutočňuje vtedy investíciu. Prečo? Lebo tým, že si Robinson postaví loď, môže v budúcnosti uloviť niekoľkonásobne viac rýb za jeden deň, než v aktuálnej situácii, kedy loď nemá a vytvoriť si vďaka tomu zásoby jedla. Toto mu ušetrí čas a teda bude mať príležitosť svoj čas využiť aj pre ďalšie rôzne prínosné aktivity. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Vyššie spomínanú situáciu je možno ilustrovať na grafe, ktorý reprezentuje ideálny stav po uskutočnení investície. To znamená kladný výnos vytvárajúci pridanú hodnotu. Na grafe máme 3 body U0, U1 a U2. U0 reprezentuje úroveň úžitku, ktorý máme pred investíciou. To znamená pre Robinsona počet rýb, ktorý uloví predtým, než postaví loď. U1 je úroveň úžitku počas investície. To je pre Robinsona počas stavby lode. Rozdiel medzi U0 a U1 predstavuje to, čo investujeme. U Robinsona to je jeho čas. Nakoniec U2 je úroveň reprezentujúca úžitok po uskutočnení investície. To je teda počet rýb, ktorý Robinson uloví až potom, čo postaví loď. Výšku výnosu možno vyčísliť ako rozdiel medzi U2 a U0. To znamená, v tejto situácii to bude niekoľkonásobok počtu ulovených rýb. Čo je investičný trojuholník? Pojem investičný trojuholník predstavuje trojicu faktorov, na ktoré by sme si mali dávať pozor pri každej investícii, ktorú zvažujeme. Faktory investičného trojuholníku sú riziko, likvidita a výnos. Ideálna investícia by bola taká investícia, kde by sme mali vysoký výnos, nízke riziko a vysokú likviditu. Zjednodušene povedané, bezrizikové, okamžite dostupné riešenie s vysokým výnosom. Takáto všeobecná ideálna investícia však neexistuje a preto musíme vedieť, čo od investície očakávame. To znamená, či si predstavujeme z investície vysoký výnos a sme ochotní preto podstúpiť aj vyššiu úroveň rizika, zároveň s tým, že nebudeme mať dostupný obnos peňazí v hotovosti ihneď, alebo naopak vyhľadávame možnosť zhodnotenia peňazí rýchlo a isto, aj keď výnos z investície bude pre nás nižší. Pre ilustráciu, pokiaľ by Robinson bral do úvahy investičný trojuholník, tak by sa napríklad mohol dostať do situácie, kedy by sa rozhodoval medzi možnosťami. Stavba lodi, ktorá vyžaduje celé 3 dni práce, alebo vyhotovenie nástroja, ktoré si vyžaduje jeden celý deň práce a s ktorým Robinson vie uloviť trojnásobne viac rýb, alebo ešte
stavba pevnejšej lode, ktorá si vyžaduje celých 5 dní práce, po ktorej zhotovení Robinson môže loviť ryby aj vo väčšej vzdialenosti od ostrova. To znamená loviť iné ryby a 10-násobok počtu, ktorý loví teraz. S každou možnosťou prichádza aj iná úroveň rizika, rovnako ako aj iná úroveň výnosu, ktoré si Robinson musí vyhodnotiť a porovnať medzi sebou na to, aby mohol zvoliť to najlepšie riešenie pre seba, alebo inak povedané, pre svoju potrebu. Rovnako sa môžeme aj my ďalej rozhodnúť, kam naše aktuálne dostupné finančné prostriedky za účelom ich zhodnotenia zainvestujeme. Pre každého z nás je podľa nastavených priorít teda ideálna iná voľba, pri ktorej berieme ohľad na naše špecifické potreby. V ďalšom článku podrobnejšie rozoberáme všeobecné investičné nástroje a prostriedky a taktiež približujeme, ako ich môžeme využiť pre pohodlnú a bezpečnú investíciu našich financií aj v spolupráci s našou nehnuteľnostnou investičnou skupinou VIV Group. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz